Trenčianskom samosprávnom kraji nebolo organizovaných tento rok veľa hasičských súťaží. To však neplatí v obci Lednica, kde organizujú už niekoľko rokov tzv. Starostovskú hasičskú súťaž, ktorú prišiel osobne podporiť aj župan Jaroslav Baška. Je to o tej spoločnej práci, musia byť zohratí ľudia a dnes teda idem buď s našimi zvoranmi alebo s Mostišťanmi aj s pánom starostom. Budem mať asi tú najľahšiu úlohu, to Bčko, vlastne tú Bčkovú hadicu dnes zapojiť. A pri tejto príležitosti vlastne aj tu v Lednici, Lednica a hasiči v Lednici oslavujú tento rok 140. výročie svojho založenia, takže je to hodne akože starý, nemyslím, že vekovo, ale že proste už do skúsenosti starý dobrovoľný hasičský zbor. Je to aktívny dobrovoľný hasičský zbor, majú dobrú techniku, majú zrekonštruovanú hasičskú zbrojnicu. Chcem poďakovať aj štátu, ministerstvu vnútra za to, že teda za to, že dali tieto finančné prostriedky na túto infraštruktúru a chcem im zaželať všetko najlepšie, nech sa naozaj hasičom darí, nech fungujú vždy, keď je to treba pri záchrane života, zdravia, majetku obyvateľov, nech sú vždy na blízku. Je to jeden z najstarších zborov tu na okolí, takže veľký záväzok, veľkú poctu a samozrejme na nás, aby sme si dobre vychádzali a pomáhali si jeden druhému, čo medzi nami veľmi dobre funguje pri všetkých podujatiach, čo máme v obci Lednica každoročne. Ako bude prebiehať súťaž? Tento rok je to trošku netradičné, je spojená v jednom dni súťaž starostovská, takzvaná starostovská, kde podmienkou je, aby bol v týme v tom útoku buď jeden starosta, zástupca alebo niekto z poslancov. A za tým bude druhá opätovný pohár starostovce Lednica, ktorá bude teda 26. krát v poradí tento rok. S ohľadom na všetky okolnosti, ktoré nám z tohto roku všetkých samozrejme trápia, sme tieto dve súťaže dali v jeden deň. Ale verím, že sa nám to podarí všetko dobre zorganizovať a všetci si dobre zašportujú a zabavia sa dneska. Dobrovoľné hasičské zbory sú nastúpené na zahájenie súťaže. Ďakujem. V dnešnej dobe, keď sme my boli zvyknutí na hučanie tých motorov, tých striekačiek, tak je to také obmedzenejšie, tak je to jedna z mála súťaží, ktorá sa v širokom okolí organizuje. Takéto súťaže sa málo konajú, kde sa zapájajú aj starostovia. Myslím, že v rámci Slovenska by sme ich nenašli. A skutočne akože to láka aj ľudí a hlavne súťažiacich, pretože musia si to spolu trošku aspoň presvičiť, aby tu ukázali, že niečo vedia. Tých dobrých vzťahov, aby sme sa stretli, aby sme sa porozprávali o mnohých veciach aj v hasičine, aj v bežnom živote a aby sme jednoducho mali taký lepší vzťah, kde čím sa viac stretávate, tým je to vždy lepšie a lepšia úroveň vzťahov a jednaní a ja neviem, dohadovanie spoločných krokov aj povedzme samospráve. Som dnes prišiel na bicykli z Dohňan 18 km ráno, tak som trošku rozbehaný, tak hádam to nestroskota celý ten útok na mne dnes. Bez tých vybraných slov, župán, som to počul. No, to sa neštresne. No výborne, spojil to, takže... Obe, pozri sa, čo sa je ono vidia, a dívaj sa, tej mašiny. To čo za kalivo tam púšťajú? Čakao. Takže teda je ľahší aj pán župán, ale... Táto súťaž je výnimečná v tom, že není to klasická rozťahovačka hadic, ale sa tie hadice rozťahujú, musí tam byť v družstve pán starosta alebo poslanec a jedno dievča. Takže v tomto je to výnimočné. Potom máme pripravenú ďalšiu trasu, to je už klasická súťaž
dobrovoľných požiarných hasičov, ktoré organizujú každý rok. Nakoľko tohoto roku, ktorá súťaž býva u nás do kopca, sme museli zrušiť, tak sme si ju presunuli sem na ihrisko a robíme to v spoločnosti s touto súťažou. Pri tejto príležitosti aj dnes odovzdám jeden z tých 10 defibrilátorov, ktoré Trenčianska župa každoročne obstaráva pre dobrovoľné hasičské zbory tu v kraji a za okres Púchov teda tento rok rozhodli okresný výbor DPO, že tento defibrilátor pôjde za okres Púchov práve dobrovoľnému hasičskému zboru tu v Lednici. Pomôže hlavne pri zachránení životov. Naozaj záleží, čo nám život prinesie. Keď budeme mať jeden prípad za 100 rokov, budeme len radi. Hneď, keď ho použijeme, ale verím tomu, že bude nám pomocný pri ochrane zdravia a životov našich občanov. Už tretí rok takáto akcia prebieha, za čo ja teda chcem poďakovať Trenčianskému samosprávnemu kraju, lebo už taká 30 defibrilátorov bude odovzdaných a skutočne tí hasiči, ktorí sú prví na tých zásahoch, vedia teraz poskytnúť aj prvú pomoc ľuďom, ktorí to v núdzi potrebujú.